Príchodom ďalšieho týždňa sa opäť vraciame k zápasom UEFL ligy. Družstvá v daných zápasoch si zmerali svoje sily a snažili sa o získanie dôležitých bodov, ktoré by posilnili ich pozíciu v tabuľke. Hneď v prvom zápase si svoje sily zmerali dinosári Chladničke a Rysy, ktoré mali na konte zhodný počet prehier aj remíz. Zápas sa hrá v rýchlom tempe a diváci sa mali rozhodne na čo pozerať. Dinosauri sa na zápas pripravili lepšie, čo výsledkom 10-3 je jasným dôkazom. My sme si spravili včera analýzu aj našich predošlých zápasov, aj zápasov nášho superového mužstva, čiže pozreli sme si aj zápasy Rysov. A videli sme, že oni hrajú tak dosť útočne, že v podstate napadajú dvomi hráčmi. A videli sme tam dosť veľké šance na breaky, čo sa v podstate aj v zápase potvrdilo, že sme dali zo pár golov aj z rýchlych breakov. A tým, že oni vysoko napadajú, tak samozrejme, že bola to taká ťažšia hra na obranu, ale keď sme dokázali rozohrať, tak v podstate potom už ten útočník predu to malo to jednoduchšie, pretože tam nemal nejakých protivníkov. V podstate mohlo to tam skúšať sa na minulý týždeň strely, boli, ale nič tam nepadalo. Teraz sa tam proste padalo, čo vidí na tom výsledku a my sme úplne spokojní s týmto zápasom. Samozrejme, chyby sú vždy a pozrieme si analýzu tohto zápasu, čo sa dá ešte vylepšiť do budúcna. A myslím si, že s týmto zápasom môžeme byť iba spokojní. V druhom zápase proti sebe nastúpili tučniaky a rytieri na koňoch. Stav sa celý prvý pôčas nemenil. V druhom pôčase rytieri vytasili svoje tajné zbrane a v priebehu krátkych okamihov strelili 2 rýchle góly. Oddychový čas týmom tučniakov nepomohol, napokon prehrali 4-1. Posledný zápas odohrali Bulldozi proti ostrostrelcom z Vasaby. Bulldozi proti silnému súperovi predviedli veľmi sympatický výkon, keď po prvom pôčase prehrávali rozdielom jedného jediného gólu 4-3. V druhom pôčase boli Bulldozi viac než vyrovnaným súperom, ale počasí tým Vasaby jasne dominoval. Najmä ich top kanonier Pali Molnár, ktorý celkovo sietil 5 gólov. Zápas sa skončil výsledkom 12-3 pre Vasaby. Prehľad výsledkov možno vidieť v nasledovnom rozpise.